Ako ono je to skutočne, že celé absurdné, hej. Vymyslia novú daň, transakčná daň, ktorá úplne prirodzene vlastne nie, že zvyšuje bezhotovostne, ale práve opačne tlačí všetky prevádzky do hotovostného systému, lebo veď keď zaplatia dodávateľovi hotovosti, tak sa vyhnú transakčnej dani. Takže vlastne si vyrobili hlúposť, teraz môžu samozrejme po stovkách chodiť kontrolovať. Hej. To je úplne celé absurdné. Ale veľmi jednoducho, úplne že na hrubo, hej, chlapci, nechytajte ma za slovo, jeden percentuálny bod DPH je asi 0,5 miliardy. Hej. Keby sme vyberali DPH efektívne, čo teda priznáva aj samotná finančná správa, že neefektívne ju vyberáme, no tak to sú, tie 2 miliardy sú 4 percentuálne body, hej. Tu sme mohli mať 19% DPH. Ľudia by zaplatili menej, štát by mal vlastne rovnako, respektíve teda efektívnejším výberom podstatne akoby viac, a podvodníci by mali podstatne menej. 3 parametre, ktoré by pomohli vlastne celej spoločnosti, hej? Lebo bežný človek by mal viacej v peňaženke, koniec koncov zase by to mohlo podporiť ekonomiku. Chudobný podvodník je dobrý podvodník, hej? To proste, lebo to nie je len, že oni vlastne si ukradnú DPH, ale za tie peniaze sa potom dejú ďalšie zlé veci v ekonomike a v krajine a čo viem čo všetko, hej?